že mi čosi chýba, že vôbec neviem hýbať ľudí, v tom je moja chyba. Pochopil som, že sa ma to veľmi dotýka, aká je dôležitá spolupráca publika. Priatelia, tak toto nepísali v inzeráte, nerobte drahoty, ukážte, čo v sebe máte. Na spolupráci s publikom musím ešte makať, keď napočítam do 10, chcem vás vidieť skákať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čo si chýba, že vôbec neviem hýbať ľuďmi, v tom je moja chyba. Pochopil som, že sa ma to veľmi dotýka, aká je dôležitá spolupráca publika. Priatelia, tak toto nepísali v inzeráte, nerobte drahoty, ukážte, čo v sebe máte. Na spolupráci s publikom musím ešte makať, tak počítajte do 10. Chcem vás vidieť skákať. 1, 2, Celý rok pracujeme na tom, aby sme vás vedeli poriadne odštartovať. Všetci z vás skoro povedali, že boli na našom koncerte, takže viete, čo sa ide diať. Správny štart je od podlahy. Čupnúť! Poďte, ja idem k vám. Takto to robím. Takto to bude aj dnes.